CrossFit je kondičný a silový program, ktorý sa snaží rozvíjať všetky tie aspekty kondície, či už je to sila, rýchlosť, vytrvalosť alebo nejaká koordinácia. Čiže, ako by som povedal, je vhodný ako príprava pre rôzne športy, ale takisto ako doplnok alebo nejaký kondičný program aj pre bežnú populáciu. Ja som sa dostal ku CrossFitu asi ako väčšina z nás skrz internet alebo rôzne internetové videoportály a začal som s tým približne pred 2 rokmi. A predtým som cvičil takým tým klasickým kulturistickým štýlom asi ako všetci a ten sa mi zdal z hľadiska rozvoja také kondície a prínosu pre môj šport úplne neefektívny, takže som hľadal nejakú variantu, ktorá by mi pomohla a CrossFit, úplne som v CrossFite som sa úplne našiel a môžem, kdyby som sa nevrátil ani sekundu a ďakujem mu za všetky úspechy, ktoré zatiaľ mám. V súčasnej dobe ho trénujeme pod mostom Lafrancony 2-krát do týždňa, stredy a soboty. Popri tom pripravujeme dva crossfitové gymy, jeden na Dlhytielov, jeden v Petržalke. Ako náhle niekto začne na vlastnú pesť, tak to smrdí možno úrazom trošku, ale môže to skúsiť. Ja by som odporúčal s tým trénerom každopádne. To okolo tej hodiny sa pohybujeme, keď do toho zapojíme nejaké rozcvičenie, hlavnú časť, cooldown, nejaké stretchingové cvičenia, tak tá hodina štvrť plus minus. Dneska ma trošku bolia nohy, ale vôbec to nevadí. Ja milujem, keď mám svalovicu, ja som človek, ktorý miluje šport, tanec. Takže CrossFit je podľa mňa výborná cesta, ako sa hýbať, ako pracovať na svojom tele. A myslím si, že na tento tréning ešte pôjdem zo párkrát. Keď skúsite CrossFit vy, som presvedčená o tom, že aj vy by ste o ňom hovorili, ale respektíve ak by ste ho skúsili. Je to totiž to cvičenie, ktoré vás nenudí v žiadnom prípade, je za každým iné. A povedala by som, že je to niečo, čo vyžaduje aj trošku od vás disciplínu, čo je fantastické, keď ja mám nad sebou takúto pevnú ruku alebo takúto pevnú ruku. To pravda sa nedá uhnúť. Nedá sa vôbec tam ulievať, tam jednoducho makáte a musíte cvičiť. Ale baví vás to. Baví vás to na toľko, že chcete prísť aj na budúce a keď skončí hodina, tak si poviete, dobre, keď je ďalší tréning, už sa tešíte. A to sa mi teda nestalo so žiadnym fitkom, ani s behom a ani s tancom. To je niečo, čo vás fakt strhne.